Ťa vítam na tomto živom vysielaní a nahrávaní podcastu Komunikácia srdcom a dnes tu mám výnimočnú hostku a ňou je Terka Makovcová, spolumajiteľka Brighter Life Centra, v ktorom sa uskutoční aj najbližšie kolo víkendového reštartu komunikácie. Ahoj Terka. Ahojte. Ahojte všetkým poslucháčom. A samozrejme je tu aj Miška, ktorú som aj zabudla explicitne spomenúť, takže vítaj Miška, aj ty dobré ráno. Vítaj Terka. My sme sa rozhodli vám takto priblížiť tie priestory, alebo skôr tie osoby, ktoré sú za priestormi a taký ten príbeh, ako sme sa vôbec rozhodli spolu s Miškou uskutočniť víkendový reštart komunikácia Brighter Life Center, lebo pokiaľ našu cestu sleduješ už dlhšie, tak my sme vlastne začali tie prvé kola víkendového reštartu komunikácie v Kremnici, kde to bol event, kde sme sa stretli vlastne s účastníčkami, kde sme aj prespávali, kde sme boli spolu vlastne celé tie 2 dni intenzívne, ale stále viac a viac ľudí sa na nás obracalo s prosbou: príďte do Bratislavy. A pravdepodobne aj preto, že je to pre vás jednoduchšie, nemusíte sa uvoľňovať na celý víkend. A my sme práve v nejakom momente s Miškou urobili alebo sme pozvali posluchačov tohto podcastu Komunikácia srdcom na to, aby nám dali tipy, že aké máte pre nás nejaké tipy na miestnosti alebo centra, kde by sme mohli tento víkendový reštart v Bratislave uskutočniť. A my sme vlastne dostali nejeden tip práve na Brighter Life Centre a zároveň to bolo aj tak, že sme si robili vlastný výskum toho, že aké máme možnosti. A práve Miška viem, že prišla s tým, že počuj, že toto je nedaleko od toho, kde bývame. Čo keby sme to skúsili? A vlastne náhodne sa to takto poskladalo, že nielen, že ona to našla, ale aj prišli tieto doporučenia od poslucháčov podcastu a to bol vlastne taký ten príbeh, ako sme vôbec na teba narazili a následne ťa oslovili. A vlastne potom sme, Terka, spolu rozprávali a to, čo som tiež pochopila, je, že možno to nie je úplne samozrejme, že aj ty si sa rozhodla pre nás ako niekoho, koho tam chceš v tom Brighter Life Centre mať. Takže ako to bolo pre teba, keď sme ťa oslovili a podľa čoho si sa rozhodovala, alebo podľa čoho sa tak celkovo rozhoduješ, ktoré projekty, ktoré eventy s tebou súznia a ktoré chceš, aby boli súčasťou toho Brighter Life Centra? Wow. Tak ďakujem za otázku a ja by som chcela podotknúť najprv, že keď ma babi oslovili na podcast, tak ja som si myslela, že sa budeme rozprávať o vás, ja to musím takto povedať, lebo máte určite kopec zaujímavých vecí, ktoré viete o svojom workshope povedať. Takže ja som trošku taká zaskočená, že musím rozprávať o sebe, lebo niekedy to je tá najťažšia vec, ktorú ja poznám. Oveľa ťažšia, ako keď sa ja pýtam. Tak dúfam, že to teda odpovie, alebo teda tú energiu dostaneme k poslucháčom. Vlastne, že ako naša spolupráca vznikla a hlavne, ako som si vybrala vás, je, že my v rámci nášho Brighter Life Centra sme v podstate postavení, alebo naša hlavná také foundation, také základy, z ktorých vychádzame, je Heartfulness meditácia. Heartfulness meditácia je vlastne nenáboženská alebo nedogmatická prax, ktorú môže naozaj praktizovať každý, napríklad aj akéhokoľvek náboženstva. Je to tradičná meditácia, ale v podstate pre moderného človeka. A toto je, na čom je tento celý priestor postavený. A pre mňa za tie roky, my už tu sme v podstate 9. rok, ukončujeme náš 9-ročný cyklus tento rok. A ja sama sa vlastne čudujem skoro každý deň, môžem povedať, že tak často sa čudujem, ako vlastne aj toto centrum si aj samo tvorí to, čo si tvorí a pozýva si ľudí, ktorých si pozýva. Takže ja by som sa hneď takto na začiatku z toho úplne, že dala von, lebo mám pocit, že ja tie zásluhy na tom, čo sa v centre deje, a kto sa v centre deje, sú mizivé proti tomu, čo vlastne samotné centrum si tvorí. Ja to tak nazývam.
Takže to, že ste prišli k nám vy, je vďaka nie len napríklad našej energii alebo našemu rozhodnutiu, nášmu kognitívnemu nejakému posúdeniu, čo áno, čo nie, ale je to vlastne oveľa väčšie, ako sme my sami. A za to som ja extrémne vďačná a vlastne za každého človeka, ktorý k nám príde, keď k nám príde, ja som veľmi vďačná a toto by som ja myslou alebo rozhodnutím nejakým nedokázala vytvoriť. Dáva toto zmysel? No, Dáva. no, mne to príde úplne fascinujúce, že Áno. vlastne, jak všetky cesty viedli do toho centra, tak to centrum si nás vlastne takto nepriamo pritiahlo, aj napriek tomu, že tam neboli nejaký marketing alebo niečo, že ja som na neho natrafila, ľudia nám ho doporučovali a že aj z tvojej strany vlastne nechávaš tú voľnú ruku asi tomu centru, že to nie si to ty, ktorý do toho tak zasahuje a vyberá. Nechávaš to na to centrum a na to miesto, koho si pritiahne. Áno, presne tak. Presne tak. A možno, že to, ako keby, že keď tam nemáme byť, hej, že by sme proste niečo sa stalo a nejak by to nevyšlo. Áno, presne tak. Som to správne pochopila. Presne tak. A sme veľmi radi. A ja si vážim každého človeka, ktorý si nás nájde, lebo z môjho pohľadu, toto by sa už mohlo byť veľmi subjektívne, ale z môjho pohľadu, ale možno aj objektívne je, že všetci ste veľmi, by som povedala, aj profesionálni v tom, čo robíte. Ste veľmi inteligentní, slušní ľudia, to, čo naozaj sledujeme, takže ani za tých 9 rokov sme nemali žiaden problém s nikým, žiadnu sťažnosť, žiadne, že by ten workshop nebol kvalitný, tá práca tých lektorov bola naozaj na vysokej úrovni, takže ste v tej kategórii. A to my môžeme aj rovno vrátiť naspäť, pretože máme úžasné spätné väzby práve na priestory, kde sa ľudia cítia veľmi dobre a ja mám dojem, že to samozrejme je to pre mňa, ako človeka, kto má rád estetiku, tak samozrejme je to pre mňa esteticky veľmi príjemný priestor, tam, kde sa koná víkendový reštart komunikácie. Ale vlastne mám dojem, že keď ľudia vlastne dávajú tie spätné väzby na tie priestory, tak nehovoria len o nábytku alebo o rozložení, ale hovoria o tej celkovej energii tých priestorov, to, z čoho to na nich, ako to na nich dýchá a vlastne ako to možno ešte aj akceleruje alebo tak zvyšuje tú účinnosť toho tréningu, že človek tak má dojem takého bezpečného priestoru, kde je ľahšie sa otvoriť. A to si myslím, že fakt dokáže priestor vytvoriť tento pocit bezpečia a tým pádom vlastne výrazne dokáže tú transformáciu urýchliť, keď vieme, že tu sme podržaní, tu môžeme položiť tie naše starosti, tie problémy, môžeme otvoriť to, čo nás trápi. Alebo to späť väzu, keď sme s Terkou vlastne za každým, keď tam máme nejaký workshop, naposledy to bol práve slovo ako štít. A vlastne som si aj všimla, ako Terka veľmi citlivo reagovala na tú našu energiu, pretože my vlastne s Myškou v rámci našich tréningov, či už je to víkendový reštart komunikácie alebo slovo ako štít, tak vlastne my ten rozdiel od tej bežnej komunikácie a tej nenásilnej komunikácie veľmi názorne zobrazujeme. A používame k tomu samozrejme scénky, hudbu, používame k tomu pomôcky, aby ten rozdiel, vlastne samozrejme to trošku pritiahneme za vlasy, aby to bolo veľmi citeľne viditeľné a vlastne takto aj vy upriamite svoju pozornosť na to, ako tá komunikácia, tá bežná vyzerá a čo spôsobuje a ako to ide ďalej, ako sa to dá inak. A vlastne viem, že v nejakom určitom momente, Terka, ty si prišla a si nám povedala, že toto je trošku pre teba, tá hudba, že je pre teba príliš energeticky, že s tebou nesedí. Takže ty si vlastne aj taká naladená na ten priestor a okamžite vnímaš tú energiu, ktorá tam nepatrí. Je to tak? To je neskutočné. Teraz som si na to spomenula, vlastne ja som na to úplne zabudla. To bola taký nejaký konkrétny zvuk, že? Aj dosť hlasný, že ste išli hrať a vlastne aj on bol aj negatívny, nie? Áno. To bol westernovský, tragický. Áno. Taká hudba napínavá, tragická. A vlastne chvíľu sa dalo zvládnuť, ale keďže ste to vlastne testovali, ono to hralo o čosi dlhšie, ja mám pocit, alebo tak si to správne pamätám. Alebo častejšie, áno.
častejšie a ja si hovorím, tak toto už je, čo je moc, to je moc. A si hovorím, že si pamätám, ale hej, akože v dobrom, no. A všetko, čo si povedala, je tie slova, že ten priestor a toto všetko, ako keby si slovami opísala vlastne tú našu heartfulness meditáciu. Ja si nedokážem pomôcť, to je niečo, čo ja praktizujem už vlastne 16 rokov a vlastne teraz aj babí vedia, že som po návrate práve z Indie, kde chodím meditovať heartfulness spôsobom už každý rok, už vlastne pravidelne teda každý rok a v podstate ten priestor vďaka napríklad takejto praxi, ktorá je konkrétne, ja inú takúto nepoznám, ja by som nazvala ju inkluzívnou a vlastne oveľa väčšou ako sme my a ide ďaleko za hranice nejakého učenia, čo je veľmi dôležité, lebo väčšinou, či sú to duchovné praxe alebo náboženské praxe, ono to potom tak nejak sklzne do niečoho, čo sa dá nazvať učenie, čo je, že takto je to, takto to je napísané a toto je pravda v podstate. A nejaké veľmi aj striktné pravidlá tam sú. No a keďže my nie sme učenie a vôbec žiadne, tak ja mám pocit, že sme naozaj oslobodení od ťažkých energií a obmedzených energií, nejakých takých mantinelov, že odtiaľ potiaľ a všetko, čo není v tých mantineloch, už tu vlastne nepatrí, už to vlastne s nami nerezonuje, už sa to tu nedá napasovať. A takže, čiže to je vlastne podľa mňa taký by som povedala aj akože prax hodná času kohokoľvek, kto sa chce zaoberať napríklad takouto, že meditáciou, keď mu to, ja neviem, keď to má rád, alebo inklinuje k tomu, alebo sa mu to páči. Takže to vnímam v tom priestore potom je veľmi vlastne, jak by som povedala, ono tú vibráciu aj zvyšuje, keďže není zaťažená súdmi a konkrétnymi týmito, povedzme si nejakým učením a tým pádom dokáže podržať kopec energie. Takže vlastne ten človek, keď sa potrebuje otvoriť a vďaka tomu otvoreniu vychádzajú na povrch rôzne veci, nejaké obmedzenia, ktoré sme si vytvorili my sami alebo sme z toho okolia nazbierali, tak sú potom ten priestor to dokáže aj udržať v podstate. Aby ten človek to bezpečne mohol aj prepustiť. A naozaj to takto vnímam. A ja len poslucháčom poviem, lebo my stále hovoríme, že to je jeden priestor, ale to je vlastne niekoľko priestorov. My nie sme zavretí v jednej miestnosti. My vďaka celému tomu centru máme možnosť ísť do tej kuchynky, do takých rôznych nejakých milizách. Hej, recepciu máme veľkú, že? Kde vlastne ľudia môžu aj posediť, dať si kávičku, dať si čaj. Áno, je to veľké priestranné z veľa svetla. A robiť cvičenia. Práve, že mať takéto mini súkromie, kde sa môžu otvoriť, ako si ty, Terka, povedala, že ten centrum to podporuje tú transformáciu, alebo aby sa človek naladil, otvoril, posunul. A ty tam máš také príjemné gauče, priestory, kde ľudia robia tie cvičenia. V takých malých skupinkách, keď pracujeme. Terka, ako si prišla tento nápad otvoriť Brighter Life Centrum? Ako to vzniklo vôbec? Tak je to vlastne vďaka Heartfulness meditácii. Inak. Heartfulness meditácia je inak naša nezisková aktivita. Robíme to ako dobrovoľnú prácu a vlastne je to nezisková aktivita všade na svete. A momentálne sa dá nájsť naozaj vo vyše 180 krajinách sveta, kde ľudia chodia meditovať týmto spôsobom. Takže v tom čase som už meditovala vlastne dosť dlho. V podstate nejakých, to bude koľko? 7 rokov. A vtedy som sa vlastne nejakým spôsobom ocitla na Slovensku po živote v zahraničí, tak ako vy, dámy. Tiež dlhodobo a ja som napríklad ani tiež nedúfala, že by som sa na Slovensko vrátila. Teda lepšie povedané, neotvárala sa mi tu príležitosť ani možnosť sa vrátiť na Slovensko a predstavovala som si, že už po toľkých rokoch a vtedy to bolo už nejakých 12-13 rokov vonku, že asi tak prirodzene aj tam zostanem. A v tom čase, tesne pred otvorením centra, som sa práve vracala z Kanady, kde mi bolo celkom ľúto odchádzať odtiaľ. Bolo mi tam príjemne, mala som to tam rada, ale nepredložili mi víza.
A vďaka tomu som sa teda skoro po roku pokúšania dostať ďalšie víza, som sa rozhodla odísť a známa posielala darček pre novonarodené miminko alebo bábätko známym, ktorí práve vtedy žili na Slovensku v Bratislave. Boli tu v rámci francúzskej ambasády a teda sa ma pýtala, že či by som teda zobrala im drobnosť a to som aj teda urobila. Stretla som sa s nimi v Bratislave a oni tu už boli v podstate 2 roky a naši známi meditátori teda. A keď som sa s nimi stretla, tak mi predstavili tento nápad vlastne takéhoto centra, ale kvázi, ktorý by bol aj z časti komerčný. Teda, že by sme si v rámci našej komunity a zručností dokázali vlastne vytvoriť toto centrum ako udržateľné, sustainable po anglicky. A to vlastne v ich mysli vznikalo pomaly už 2 roky na Slovensku. Keď potom, čo videli, aký veľký záujem je na Slovensku o sebarozvoj, aj o duchovný život, aj o jogu, aj o rôzne veci, ktoré nie v každej krajine, a už len keby sme brali, že Európy je. Mm-hmm. Napríklad viem, že veľa metód alebo veľa napríklad rozvoja, čo tu robíme v rámci centra, nie je tak populárnych v zahraničí. V krajinách, ktoré by sme povedali, že áno, tak nie. No a takže Slováci dostali, že pochvalu, ako sa zaujímajú a snažia. No a ja keďže som nemala práve nič na práci, ja som myslela si, že tu na nejaký možno mesiac zostanem, som im prislúbila pomoc s otvorením. No a teda nejdem to predĺžovať, 9 rokov neskôr som ešte tu. Oni sú už dávno preč, v rámci ambasády sa presúvajú každé 3-4 roky, takže tak. No a teda sen bol ten vytvoriť pilotný projekt pre napríklad už len pre Európu, takže momentálne stále pracujeme, teraz pomáham Viedni otvoriť si takéto centrum, kde je neskutočne veľa meditujúcich inak a majú vo svojich kruhoch takisto nenásilnú komunikáciu lektorov, hej? Majú rôzne bodywork, majú arteterapeutov, majú fyzioterapeutov, učiteľov jogy, že vlastne v rámci tej komunity sa nájde kopec zručných, kvalitných ľudí. Takže tak. Mm-hmm. Ďakujem ti za zdieľanie tohto príbehu, ktorý je naozaj silný a vlastne fakt vnímam, že je to, že sa niečo tvorí, čo nás úplne presahuje a my sme vlastne často len také bábky toho, čo nás presahuje a vlastne naša úloha je nechať sa tým viesť. To je to, čo som počula aj z toho tvojho príbehu, aj to, čo ja si niekedy pripomínam práve keď mám túto tendenciu začať veci kontrolovať. Ďakujem ti, Terka, za toto veľmi silné zdieľanie aj tvojho príbehu, aj toho, ako sme sa stretli, ako vlastne tieto naše energie alebo tieto naše ciele spolu rezonujú a sa možno ešte aj tak násobujú tým, že sa vlastne takto pritiahli. A ja sa budem tešiť znovu na osobné stretnutie už tento víkend s tebou, s Miškou aj s účastníkmi a účastníčkami víkendového reštartu komunikácie. A pre tých z vás, ktorí ešte stále možno rozmýšľate, lebo ja viem, že komunikácia je tiež niečo, na čom v Bright Life centre dávate si záležať. Takže čo by si odkázala ty možno ešte takto nakoniec človeku, ktorý cíti, že potrebuje zmenu, či už je to v komunikácii, alebo presne k tomu návratu v sebe, či už cez heartfulness, alebo cez tú nenásilnú komunikáciu, ale ešte stále váha a nevie, mám ísť do toho, nemám ísť do toho. Je niečo, čo by si chcela takémuto človeku odkázať? Určite, inak my máme v rámci heartfulness aj tzv. Heartful communication. A je to všetko postavené na Rosenbergovej metóde nenásilnej komunikácie, teda predpokladám, že 100% vychádzate z toho, že? Áno, presne tak. Áno, takže už neviem koľko rokov dozadu sa vlastne táto metóda vyvinula a ako veľmi dôležitá a kľúčová napríklad pri aj rozvoji alebo akomkoľvek aj takom, že nie že len duchovnom, ale duševnom posune alebo skvalitnení života, aj možno, že vďaka skvalitneniu, nie že možno, na 100% primárne vďaka skvalitneniu vzťahov,
A ako inak sa pravdepodobne skvalitňujú vzťahy ako dobrou alebo teda bezpečnou komunikáciou, porozumením si, vypočutím sa jeden druhého a všetky tie veci, ktoré vlastne vy učíte, alebo teda sprostredkovávate, alebo facilitujete ľudí k tejto zmene, pravda? Čiže ja by som povedala toľko, že môže to trvať dlho a môže to byť bolestivé pre ľudí a môžeme zažívať nespočetne alebo nekonečne veľa errorov a pokusov a omylov a trpieť mnoho, alebo sa môžeme začať vzdelávať a posúvať a naozaj túto cestu uľahčiť a urýchliť. To by som povedala. Takže ja osobne som zažila vlastne vo svojom živote takisto kopec nedorozumení vďaka neschopnosti vypočuť, vďaka strachom, vďaka nepochopeniu, nerozumeniu samej sebe. Tým pádom som nedokázala porozumieť ani druhým a život si vieme veľmi, jak by som povedala, sťažiť, doslovne niekedy, až by som povedala, až pokaziť len vďaka týmto veciam. Takže ja by som najradšej veľmi rada všetkých pozvala, aby mali tú odvahu sa pozrieť na tieto veci. A vlastne, keby ste vy niečo mohli povedať o tom priestore, ktorý vy vytvoríte na workshope, následne, čo budeme tu spolu, tak možno, že by to bolo zaujímavé aj pre ľudí, lebo pozrieť sa na to, akým spôsobom komunikujem, alebo kde možno nerozumiem sebe alebo druhým, vie byť asi veľmi citlivá záležitosť. Ale nemusí to byť nemožné zmeniť alebo pozrieť sa na to, pravda? Presne, tak mne sa veľmi páči, ako si to dala do slov, aj tú bolesť spojenú s tým, pozrieť sa na tie vlastné vzorce a byť ochotný, alebo zobrať na seba aj túto úlohu, že áno, chcem to zmeniť, chcem to prebrať tú zodpovednosť za to, že áno, nemusí to tak byť a presne tieto zmeny, tieto transformácie my zažívame a to je presne to, čo ponúkneme aj na víkendovom reštarte komunikácie, kde práve ponúkame tento bezpečný priestor vám všetkým, ktorí sa rozhodnete, že chcete na tom niečo zmeniť, pretože vnímate, že tá komunikácia, tie vzťahy vo vašom živote nie sú také, aké by ste chceli. A to je to, čo vám ukážeme s Míškou. Nielen to, že kde sa to v úvodzovkách pokazilo, alebo kde tie naše vzorce, tak ako ty si hovorila, ktoré sme si buď zobrali z minulosti, alebo sme ju nasali z našho okolia, ako ich zmeniť a čo robiť miesto toho, lebo vlastne veľmi často máme kopec informácií, čo je zlé, ale nevieme, čo miesto toho. Takže toto je presne ten tréning, ktorý ti ukáže, ako to zmeniť a to nie len teoreticky, ale hlavne prakticky. My vlastne pôjdeme do hĺbky spolu s Myškou, dostanete konkrétne cvičenia, budeme pracovať na vašich situáciách. Takže z hĺbky duše a ja sa pripájam k tomuto pozvaniu, ktoré Terka vlastne teraz vyslovila. Veľmi radi vás uvidíme v Brighter Life Centre už 14. a 15. na valentínsky víkend. Takže to je ten najkrajší darček, ktorý môžeš dopriať svojim blízkym, svojim milovaným tým, že zmeníš svoju komunikáciu, že sa naučíš komunikovať jasne, komunikovať so srdcom, komunikovať efektívne, komunikovať nenásilne, rešpektujúco. To je vlastne to najlepšie, čo môžeš urobiť pre ostatných, ale aj pre seba vlastne. Tá komunikácia, tak ako si hovorila, so sebou samým, keď nerozumieme sebe samému, tak budeme o to ťažšie rozumieť niekomu inému. Takže je to taký aj darček valentínsky pre nás samých. Chcem pozvať tých, ktorí chcú byť tým bezpečným priestorom pre iných, ale nevedia úplne ako, aby prišli do tých našich virtuálnych bezpečných priestorov, alebo Terka tvojich fyzických aj virtuálnych priestorov, ktoré ponúkate. Lebo ja si myslím, že veľa vecí sa práve dokáže zmeniť, keď sme v tom bezpečí. Aj v nás, keď vieme byť bezpečí pre seba, keď sa vieme spojiť so sebou, potom to vieme vytvoriť aj pre tých iných, aby sa veci nejak hýbali. Takže my niekedy aj vieme, že jak sa má komunikovať inak, ale nevieme to v sebe zmeniť ani vytvoriť ten priestor pre zmenu niekomu inému. Takže to je to, čo my vytvárame, že nie sú to len tá teória, toto máš robiť, toto nemáš robiť, ale vlastne tým bytím celý, jak je ten workshop tvorený, ten priestor, ktorý ho v tom podporuje, umožňuje túto zmenu, aby ste vy tou zmenou mohli byť potom pre seba aj pre iných. A ja si predstavujem, že ľudia získajú novú slovnú zásobu. Určite. Presne tak.
že vlastne možno aj, že nie, že možno, že koľkých súdov sa zbavia sami na seba. Že veľakrát sa, keď nevieme, keď niečo nevíde, tak je úplne najjednoduchšie a najrýchlejšie sa odsúdiť, ako že som zlý, som zlá. A pritom to nie je tak. Stačí sa možno naučiť, že čo sa tam vlastne deje, vedieť to správne pomenovať a tým pádom vlastne získava obrovskú zručnosť vlastne ako žiaci na základnej škole. Toto by sa mali učiť. Presne tak, že toľko utrpenia by sa dalo ušetriť. Áno. Toto je presne to, čo počúvame každý jedenkrát. Toto by sa malo učiť na základnej škole. Toto keby každý vedel, že naša pozornosť nemusí ísť na to, čo je s kým zle, s nami, s niekým iným, ale na tie potreby, na to viacej sa vyznať sám sebe, naučiť sa trénovať tú pozornosť inak, ako sme zvyknutí. A jasne to komunikovať. Tak. Ďakujem ti krásne, Terka, za tvoj čas, za to, že si po dlhej ceste mala chuť prísť ešte tu s nami zdieľať to tvoje nadšenie, ktoré z teba cítiť z každej bunky, keď hovoríš o tom Brighter Life centre a budem sa veľmi tešiť teda na spoločné stretnutie tento víkend. No, super, teším sa na vás, tešíme sa všetci a tešíme sa na všetkých, ktorí sa ešte pridajú. Tešíme sa. Ahoj, Terka. Ahoj, Miška. Ahojte. Ahojte.